Prípad Igor Matovič a po Bratislave kolujúca záloha telefónu Richarda Sulíka má vážne technické trhliny. Ja, čo som videl, bolo záloha k 15. oktobru. Richard Sulík sa na verejnosti pravidelne objavuje s iPhoneom a Apple Watch. Predpokladajme teda, že používa iPhone. Ten sa zálohuje cez iCloud alebo do počítača. Záloha cez počítač sa ale považuje za primitívny spôsob zálohy a práve na tom Richard Sulík zlyhal. Ja som to videl v podobe, v podstate normálne na notebooku, prepis, ktorom som mohol dávať kľúčové slova. Choose a password. Apple podporuje šifrované uloženie zálohy, to je však možné lacnými aplikáciami obísť. Richard Sulík mal použiť zálohu cez iCloud a tak by mal istotu, že sa k jeho súborom nedostal nikto. Vyhľadala mi v celej tej komunikácii všetko, čo v tom mobile bolo. A popravde, možno sa k nej nikto ani nedostal. Aj sám Igor Matovič priznáva, že nemá v rukách nič. Na screenshot čokoľvek. Ne, neviem vám ukázať nič. To však ale dnes už nie je treba. Pravosť rozhovoru nepopreli samotní aktéri. Ani jeden z nich nepoprel autenticitu zverejnenej komunikácie. Je teda možné, že Igor Matovič len šikovne využil legendu o Sulíkovej uniknutej zálohe a na tlačovke zahral vabank. Figurky rozostával tak, že jeho hru dohrali aktéri sami.